Mesto Bratislava, mestská časť Vrakuňa a mestská polícia plánujú zakúpiť priestor bývalej reštaurácie a vytvoriť novú stanicu pre priblíženie policajtov k obyvateľom jednej z najnebezpečnejších častí bratislavskej Vrakune. Tento problém tu vo Vrakuni a v Podunajských Biskupiciach nie je krátkodobý, ale trvá už viac ako 30 rokov. Ten problém s bezpečnosťou tu obyvateľia majú. Ale musím povedať, že 98% obyvateľov, ktorí v tejto bytovke bývajú, sú slušní ľudia a vlastne ten neporiadok a tú zločinnosť a tie problémy, ktoré tu sú, či už s drogami alebo so všetkým ostatným, spôsobujú ľudia, ktorí tu prespávajú v noci, ktorí sem chodia z iných mestských častí alebo z celého Slovenska. Preto som veľmi rád, že sa nám po toľkých rokoch podarilo spoločným úsilím s magistrátom a s mestskou políciou doceliť to, že môžeme mať dnes na stole rokovanie o tom, či tento priestor budeme môcť kúpiť. Podpora nákupu tohto priestoru bola podporená na Mestskej rade aj finančnej komisii a preto dúfam, že budúci týždeň na Mestskom zastupiteľstve bude tento materiál schválený a preto by som aj touto formou chcel požiadať všetkých kolegov poslancov, aby podporili tento materiál. Lebo možno je to pre niekoho malý krok, ale pre Bratislavu je to krok určite veľký a pre Vrakuňa Biskupice obrovský. Budeme môcť doceliť, aby mestská polícia tu mohla od rána do večera a aj v nočných hodinách byť priamo v kontakte s obyvateľmi, môže zakročiť kedykoľvek a preto si dovolím aj takto verejne poďakovať primátorovi Matúšovi Valovi, ktorý bol pri zrode tejto myšlienky a s ktorým sme v podstate tento projekt mohli dotiahnuť až do toho bodu, kde sme dnes. V priebehu budúceho roku by sa mal ten priestor celý zrekonštruovať a dúfam, že v letných mesiacoch bude môcť byť v dispozícii mestskej polície a samozrejme obyvateľov týchto obidvoch mestských častí Vrakuňa a Biskupíc. Teraz bola príležitosť kúpiť vhodný nebytový priestor, tak sme ako hlavné mesto dospeli k rozhodnutiu urobiť to a teda otvoriť rokovania s majiteľom tohto nebytového priestoru a teda veríme, že to získa podporu aj mestského zastupiteľstva a že po rekonštrukcii v roku 2022 by mohla byť otvorená nová stanica mestskej polície. A teda čo od toho očakávame, tak rozhodne zvýšenie bezpečnosti v tejto lokality a taktiež to má potenciál prispieť k lepšiemu verejnému priestoru a k tomu, aby sa ľudia, obyvateľia v Rakúne a Podunajských Biskupíc cítili v týchto priestoroch bezpečnejšie. Mnoho mesiacov sme sa snažili, či už so starostom v Rakúne, so starostom Podunajských Biskupíc, ale hlavne s primátorom, aby sa do našich mestských častí podarilo vrátiť mestskú políciu, stanicu mestskej polície. A myslím si, že sme konečne sa dostali do bodu, keď sa nám podarilo nájsť priestor a podarí sa nám tento cieľ naplniť. Čo očakávate, že sa zmení po otvorení novej policajnej stanice vo Vrakunskom Pentagone? Tieto priestory sú naozaj plnohodnotné, so zázemím, so sociálnymi službami, takže určite toto vnímam ako výrazný krok dopredu. Tým chceme aj rozšíriť kamerový systém v danej lokalite. Môže byť v tom priestore potom vyvedené kamery na monitory, takže bude tam určite môcť príslušník mestskej polície aj sledovať, čo sa na tých kamerách deje. A môže to byť zároveň aj také miesto prvého kontaktu obyvateľov, ktorí keď je problém, môžu prísť, zaklopať, vysvetliť svoj problém a mestská polícia môže okamžite zasiahnuť. A neprenesie sa problém s dílermi a užívateľmi drog a s inými nebezpečnými kriminálnymi aktivitami len do iných častí? To, čo najviac ľuďom vadí na tejto lokalite, je už len ako keby dôsledok toho problému, pretože tým hlavným problémom tejto lokality, ako už zaznelo, sú samotní díleri a samotný obchod s drogami. To nie sú tí ľudia, ktorí tu štandardne sedávajú na tých schodoch a na ktorých štandardne občania teda volajú mestskú alebo štátnu políciu. A nepôjdem do detailu, teda aby som nešiel do nejakých skutočností, ktoré teda nemajú byť medializované, ale naozaj štátna polícia robí obrovské množstvo roboty v tejto oblasti a poviem tak veľmi všeobecne, aj pridaním nejakých technických prostriedkov, ako pán starosta spomínal, kamerového systému a pripravením takéhoto zázemia, takýchto priestorov tu, si myslím, že bude oveľa väčšia šanca postihnúť práve tých dílerov a dostať práve tých dílerov z tejto lokality.
Mesto Bratislava plánuje v obytnom dome Pentagon vo Vrakuni odkúpiť súčasné priestory pohostinstva a zriadiť v nich stanicu mestskej polície. Stálou prítomnosťou mestských policajtov chce zvýšiť bezpečnosť v lokalite, ktorá má dlhodobé problémy s drogovo závislými ľuďmi a s drogovými dílermi. Ak kúpu za vyše 200 tisíc eur odsúhlasia bratislavskí mestskí poslanci, po rekonštrukcii by tam mala mestská polícia začať pôsobiť v lete budúceho roka.